produkcie. Takže ten cieľ a zámer bol mať väčší trh, mať väčšie šance pre export. Domyslenie toho, že konflikt, ktorý je v týchto krajinách, má úplne iný kultúrny a historický rámec a že ho hodnotami Európy a riešeniami Európy nemáme šancu regulovať, obávam sa, že toto nedomýšľal ani jeden z tých, ktorý rozhodoval o postupoch. Spomeňme si len na... Tedy jsou to selhání, i kolektivní selhání, i entit, jako Severoatlantická aliance Evropská. Určite áno, pretože už samotné váhanie pri rozhodnutí, veď keď vypuklo problém islamského terorizmu, tak Európa váhala dlhé obdobie, kým sa rozhodla nejakým konkrétnym krokom. OSN váhalo, nevedelo zaujať jednoznačné stanovisko. Tu si človek začne klásť otázku, že na čo máme tie medzinárodné organizácie, keď v kritických situáciách ide odtiaľ v lepšom prípade ticho. V horšom prípade len sa dozvedáme, o čom je diskusia, že je nekonečná. Možno sa treba vrátiť k tomu, máme spoločný cieľ, Honza, máme. Ja som presvedčená, že máme. A pokiaľ ho naformulujeme a povieme si ho, tak potom mne z neho jasne vychádza. Nemôžem nechať pred svojimi dverami zahynúť hľadujúceho človeka. Nemôžem. Potom už nie som človek. Jednoducho ľuďom, ktorí utekajú a zachraňujú si životy, nemôžeme odmietnúť pomoc pri záchrane ich životov. Pak je tam ale to B, na které upozorňuje Jan Keller. A to je destabilizace diktatur povede následně k destabilizaci demokratických režimů. Právě chápu-li správně ta slova, přes vlnu migrantů, kteří směřují do Evropy. No, já myslím, že Iveta to řekla obecně.